Janko Jesenský, tež dekereš Maďar. Jeden Slovák, snáď zoravý, bujný, pekný, silný, zdravý, prišiel do škôl. Ale beda, jemu to dnieľ vraj netreba. Vedel 3 slovka povedať, zaďakovať, chleba pýtať, jogel napvinšovať. Už nechcel reč svoju znať. Jeden raz sa dák zamotal, medzi Maďarov sa vpratal. A tí sa ho spýtali, ako by ho neznali, čo si, akej si národnosti. Ak Slovák, zlamem ti kosti. On ale sa postavil a maďarsky tak pravil. Tež kereš Maďar, vaďok, Maďar, nielvet, povedálok, se mi tu nem tudom. No tehet Maďar, vaďom. Seletem et oravában. Ide keď, hoď tot házban Maďar nyelv, én jól bírok magyar beszéd, já tudok. Tudok kérni, kérem chlebát, tudok hnedky koznetet dať. Istenúce Maďar som, istenúce Maďar vaďom. Sliepka, viem, ako sa volá po maďarsky selepke. Zo z nemecký to od omačka a mačko sa zovie hej. Uď tu dom, povedal mi, po maďarsky hovorálny. Mirdne is Maďar vaďom, iš Maďarúlia tudom Maďarov, sa zmolný eť ketehárom, keď tudný po Maďaru písať aj. A studok, keď vie to saj. A tak ďalej, takto rečnil svoje mysle, do ven sa zvil, teraz ich vypovedal, známosť však veľkú mal o maďarskej reči a čak koncom reči to bolo tak, koncom reči ha ha ha, vysmiali sa z chuďaťa.